my sme sprostí. Málo kedy mi odpíšu, ale za to ja im píšem pravidelne. Takže píšete pravidelne. A nepomýlili ste si náhodou adresu. Nenapísali ste na miesto do filmu k nám do školy. Keby som radšite vedieť, najskôr musel vedieť to, čo sa dozvedám, až to... Či riaditeľ je kuretník a pokrytec. To by som si ja nedovolil napísať, aj keby to bola pravda. Ale to nie je napísané, Fekete. To je povystrihované, nech sa páči. Ako radšite vedieť, ide o starý trik. Aspoň taký starý, ako ste vy. No to by som takto rovno nezastrihol ani za Bože môj. Ruky sa mi trasú. Potom som tupozraký, hluchý. Vystrihovať môže aj hluchý. Pravda. Teda mohla by to byť pravda. Ja sa do ničoho nemiešam. Poviem vám to takto, súdruh riaditeľ. Môžete to tu preťahovať s dovolením od rána do večera. Ja vám eventuálne inému podnikavcu budem pritom držať palce, teda aby sa nikto nedozvedel. To sa dozvedieť nemá. A keby som vás, nedaj Boh, pristihol, poviem s humorom, pomôž, Pán Boh, niečo podobné. Ja mám už súdružiačia túto exponovanú časť života dávno za sebou, aj keď priznávam pomerne neúspešne. Ale toľko energie vám dostalo, aby ste pravítkom zmlátili Bercovho syna. To sú staré praktiky starej školy. Máte nové, viem, ale asi nie sú veľmi účinné. Keď sledujem kriminálnu ústredňu, mám dojem, ako by nás to nikdy nebolo. To si však myslím doma, tu v škole. Samozrejme, tu s týmto názorom nesúhlasím. Zakladali ste družstva. Boli ste poslancom Národného výboru. Roky ste viedli ateistický krúžok. Ale pre každý prípad zajdete aj do kostola. Napríklad na štedrý večer. Som vás videl. Pri toľkých zásluhách musí mať človek nejakú slabosť. Radšite to poznať podľa seba. Počúvajte, vy chcete byť dobrí aj na zemi, aj na nebi, ale to sa nedá. Môžu sa na vás nasrať aj tam, aj tam. Nebol by som rád, keby sa na mňa nevali tí na zemi. Vždy som sa predsa snažil vychádzať s nimi korektne. A s tými v nebi si to už nejako zariadím, ak radšite dovoliť. Mimochodom, súdruh riaditeľ, čo keď ten list sem poslal ten Berec? Odkiaľ by Berec mohol vedieť, že som pokrytec? A kuretník? Môžete odísť, Fekete, už vás nebudem potrebovať.